Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Vítajte pri sledovaní relácie Dialógy na ZVTV. Ako vždy budete mať veľa informácií a dúfam, že budete mať z nich aj radosť. Dnešný môj host nie je príliš známy, ale zažil to toľko, že sa naozaj oplatilo pozvať ho do štúdia. Vítaj v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne, Erika. Tvoje meno je Otto Galis a bol si. Teda si zverolekár, nebol si, ale si. Čiže zažil si prax, potom si bol prednosta krajského úradu, potom si vlastnil McDonald, potom si bol, medzi tým ešte si bol nejakej poľnohospodárskej... Medzi tým za ešte komunizmu som bol Slovenská potravinárska a poľnohospodárska inšpekcia. Áno, takže dá sa povedať, že si človek z praxe, ale že poznať aj štátnu správu, lebo vždy si bol na konci niektoré veci zo štátnej správy. Ako to hodnotíš? Je to dobré byť takto, že štátna správa? Vieš, je to veľmi zaujímavé, lebo my sme prežili všetky éry. To už my sme takí pamätníci. Prežili sme ten socializmus, dobrom aj zlom. Potom sme prežili tú veľkú eufóriu s tými kľúčmi, s tými naštarkadím a jak sme boli všetci nadšení, čo nás čaká. Potom sme pomaly zažívali tú prebudenie z toho sna a dneska zažívame tú katastrofu. A ja to viem posúdiť z toho, že ja celý život robím s potravinami. Pretože vždycky sme si povedali, ľudia buduje vždycky. Otázka čo a koľko. To znamená, že a tým, že som bol vždy v tých, aj v tých štátnych sférach, tak som videl, že ako ten štát kontroluje, pomáha, nepomáha a tak ďalej. A toto ma vždycky fascinovalo. Veterínu bohužiaľ nemôžem robiť zo zdravotných dôvodov, to by som nikdy neskončil, to bol môj sen. A môžem to hodnotiť teda naozaj zo všetkých pozícií. Kontrolnej, lebo viete, kontrol, keď dojde do prvá veta, viete, ako vám je, môžem dať pokutu? Prvá veta. A ten chudák už si naštudoval. Aha, oni mi môžu dať až takúto pokutu. Ale nie je to budem s nimi, lebo zlomený. Oni potom už časom, keď s nimi komunikuješ, sú kamaráti už. Máš argumenty a prečo ja vidia, že chceš, teda máš nejakú úroveň, tak to zase veľce dobre, že ja som prešiel s tými strašne veľa. Potom teda tá štátna správa a tam som došiel z podnikateľského sektoru. No a poďme do tej štátnej správy. Ten podnikateľský sektor rozoberieme na záver, lebo v ňom si aj doteraz. Ale ako, mne sa zdá, že momentálne pred voľbami, keď sa rozprávam s bežnými ľuďmi, tak majú obrovské ideály, že keď budem voliť tohoto, tak už tu nebude korupcia, už to tu nabude všetko, akože kamarát kamarátovi neprihraje nič a všetko. Prosím ťa, ober ľudí o tie ilúzie, lebo nech menuješ akúkoľvek stranu, proste takto to funguje. Toto je všeobecné fungovanie štátu, podnikateľského sektoru, štátneho sektoru. Vieš, ja keď som došiel do toho spodnikateľského sektoru, do politiky, s týmito ideálmi, o ktorými hovoríš, tak som pochopil, že tá politika je trošku iný svet. Iné pravidlá, neviem, či zle alebo dobre, lebo nie som až taký veľký frajer, aby to až tak ďaleko, na mojej úrovni, lebo však samozrejme je vysoká politika, ja som bol taký stredný management. A musím povedať, že tie niektoré tie myšlienky a tie sú dobre urobené, len realizácia je problém. Niektoré tie zákony sú naozaj urobené tak, že by pomohli, lenže samozrejme jeden pozmeňovací, druhý, tretí, piatý, nakoniec zabudli, že čo. Ďalšia vec je samozrejme tieto, taký, ty si minule použil, takže politický život. Politický život je absolútne odlišný od normálneho života. Pretože
Normálne v živote sú dve veci. Buď sa dohodneme, alebo ti vynadám, alebo ťa zbijem, obrazne povedané. Kdežto v tej politike je to vždycky také ako mecheche. Možno snáď uvidíme. Dneska slúbim, ale dojde iný vplyv a tak ďalej. Skús byť aj konkrétny, keď si potrebáš ten prednosť na krajského úradu. To je dosť vysoká funkcia v tom kraji. Tak ja som bol v období prvej Ficovej vlády, ja sa za to nehambím, že za Smer, pretože tie ideály, a potom, a my sme boli ten triumvirát, teda my, HZDS, SNS a Smer. Smer. Vždycky to je o tých vrcholných predstaviteľov tej strany a musím povedať, aj dneska, aj keď nehovorí, že zo všetkých súťaží a tak ďalej, to boli autoritatívni ľudia, ktorí tú stranu riadili a nie som odborník, aby povedať, či dobre alebo zle, ale proste platili pravidla. Čo dneska v tejto politike mne najviac neplatia žiadne pravidla. Čiže čo povedali, to sa riešilo, bolo dohodli to podľa sa zákona, to, že sa dohodli. Samozrejme, museli kompromisy, lebo to boli na tri rôzne, vždycky bol minister, jedna strana štátnica, zástupca, druhá strana štátnica, tam ich druhá. Dobre, ale čo si urobil ty, keď z tých troch stran, lebo v tej koalícii niektorí mohli jednať aj tak, že nezavolali ti za koalíciu, ale zavolali ti trebárs, ja neviem, za SNS, že no ja mám záujem toto a toto. No, tak vieš, a ten druhý mal takisto taký záujem. Musel som to nechať na nich, ja som bol malý pán, aby som to rozhodol. Rozumieš, ja som mal svojho šéfa, obrazne povedané, ten, kto to chcel, má svojho šéfa, alebo to chcel ten šéf, a ja som povedal, páni, vy mi musíte dať nejaký pokyn, lebo ja, samozrejme som potom skončil, že ty si ten, čo si nevyhol, to som si ja nemohol dohoď, zase až taký veľký frajer nie som. Ale vždy si sa dohodli, ja neviem, že nebol som pri tých dohodoch, ja neviem, či si nadávali, alebo čo, ale nakoniec vyšiel z toho nejaký rezultát, ktorý ja, keď bol v zmysle zákona, a to musím byť, lebo však ja som sa nechcel nechať perzekovať, povedať, toto sa dá, toto sa nedá. Na toto je takáto cesta, to musíme nájsť. A to bola moja úloha, lebo však ja som mal úrad, 96 úradníkov, živnostenské, matriku a tak ďalej. Takže vždycky sa našlo. Ja som veľmi hrdý na to, že vždycky po tých voľbách sú tie čierne knihy, pamätáš sa. Uh-huh. A vždycky z čiernych knih prišla, čo bude. Po tej ére prisávačku, keď môžem také slovo použiť, nikdy na prednostu, na krajské odebrať nenašli čiernu knihu, čo by tam napísali. Pretože, a to sme fakt akože predávali majetky, riešili samospráva, lebo samospráva folia. A väčšina tých želaní je taká, že počúvaj tú budovu tam z centra mesta by som potreboval pre, neviem, ako pre náš úrad. No úrad bolo jednoduché, lebo štát štátu není problém. To sú bezodplatné. Ale aj to musel schváliť nejaký orgán, lebo však povedme, že v tom meste chceli byť dva úrady. Hej? A to je mechanizmus. Bol ministerstvo vnútra samozrejme, tam bolo ekonomické oddelenie, finančné a tak ďalej. A tak sa to spracovalo, lebo povedal, že vy máte budovu a tak ďalej. Ale vždy, toto bolo akože jednoduchšie. Horšie bolo? Horšie bolo, keď povedzme, bol nejaký záujem privátny. Lebo však aj ľudia môžu od štátu kupovať. Samozrejme. Alebo horšie bolo, keď boli nejaké odomrte. Takých ľudí chod ako opustili. To bolo veľmi deprimujúce. Alebo u mňa bola však do priestupku, sa rieši všetko na krajskom úrade. Uh-huh. Až trestný čin ide na políciu. Čiže mnohokrát tam boli také prípady a tak ďalej. Však ja som tam mal asi 20 právnikov, čo riešili tieto priestupku bezdomovci, verejné a tak ďalej. Facka a tak ďalej. A boli tam samozrejme aj niektorí známi a tak ďalej. Takže to bolo horšie. No a najhoršie bolo, a teda ďalšia vec, čo bola veľmi podstatná, je riadenie toho života. Aj to som tam ja najviac vznikla podnikateľské, lebo napríklad živnostenský úrad. Živnostenský úrad bol u mňa na Staromestskej. A ja sa pamätám, keď som si bol chodil vybavovať živnosť, tak tie nekonečné rady a čakania, taký papier a hento a tam chodte a doneste. A to ja považujem za jednu z najlepších vecí, že sa urobil zákon, ktorý toto všetko zhrnul do jedného. Čiže ty ideš dneska na klientské centrum, tam sedíš, samozrejme podkľúčia dobe, a vybavíš si živnosť, čo potrebuješ. Ďalšia vec, čo bola matrika u mňa, lebo to je prenesená správa štátna, čiže tie matriky, čo sú, to je prenesená štátna správa. Plus, samozrejme, a čo ako absolútne, to ja každému hovorím, 112. záchranný systém bol systém krajského úradu. Čiže krajský úrad, ľudia nevedia, bol nadriadený úrad všetkým ostatným zložkám. A to dnes? Dodneska neviem, či sa ten zákon nemenil, ale keď sa niečo stalo, však samozrejme bol problém, lebo mestský, krajský úrad bol len akože ideologické ciele, sanitky, zbranie, vrtulníka, neviem, všetko mali jednotlivé zložky. Ťažko sa podmieňovali tomu, že
náš dispečín z krajskej úrady, nejaký Janko Mrkvička, ktorý nemá ani pušku, rozkazuje a tak ďalej. Ale urobili sme centrum, klientské 112, lebo to aj Únia tlačila, lebo musíme chrániť občanov Únie na území. A to ja považujem za to najkrajšie, čo som dosiahol, že sa to centralizovalo, sedieť to v jednej budove na Staromestskej, vysielačky, obrazovky a tak ďalej. A tam boli teda hasiči, boli tam zdravotná služba a policajti nie, lebo tí sú vždycky samozrejme. Tí majú no dobré, a potom sa zmenilo a krajské únia... Krajský úrad sa rozplynul, zanikol, rozdelili sa na okresné úrady, lebo bol krajský úrad a tým pôsobnosti svojho, ja som mal napríklad Pezinok, Senec, Malacky, boli ako podriadené úrady. A tiež robili tie isté veci, ale krajský bol ako nadriadený ideologicky smerovým, ja neviem. Dobre, a prečo týden. Sa potom... Tak lebo v rámci delenia tej krajiny, alebo delenia, to je blbé slovo. V rámci moci, toho, tej, ani moci, nie moci, ale v rámci tých pôsobností a tak ďalej, to bolo niekedy komplikované, veľa štruktúr, veľa schodov. Mm-hmm. Tak vtedy premiér Fico, vlastne on mal aj vo volebnom programe, povedal, že to zjednoduchší. Tým pádom to zjednodušil aj s tým, že tie špecializované úrad, lebo bol pamiatkový úrad, cestný úrad a tak ďalej, čo vždycky bola komplikácia, to dostať až nejak na kraj do nejaké, tak to združili do ich okresných úradov, stavebný úrad a tak ďalej, nadriadený, lebo miestne masu iné. A aby to jednoduchšie pracovalo, fungovalo, komunikovalo, tak tie krajské úrady akože zrušili a pôsobnosti sa preniesli v pomernej časti na okresné. Hej. A teraz napríklad okresný úrad to robí. No dobré, dá sa povedať, že ľudia sú naivní, ak si myslia, že v politike, v akejkoľvek, kdekoľvek od Izraela po ja neviem čo, po ruské posledné mesto, že jednoducho nie je to tak, že vždy niekto, kto mi fandí, kto mi prináša peniaze alebo nejaké iné výhody, tak aj ja sa mu musím niečím odvďačiť a často sa mu odvďačujem nejakým miestom v štátnej správe. Z hľadiska voliča? Alebo z hľadiska orgánu. Áno, z hľadiska voliča, že nech si tí voliči nemyslia, že proste môže tam prísť niekto a nech vyhrá hocikto. Že tam môže prísť niekto, kto nebude takto povinný. Neviem si to celkom dobre predstaviť, pretože to je otázka kompromisov a dohod. Otázka, jak dobre tých, sú tie dohody. Tých, ktorí sa zložia ako vláda. Áno. To je otázka, jak sú tie otázky dobré a dohody dobré a jak je ten záujem silne spoločenský. Lebo keby strana tlačila svoj záujem a druhá strana, tak akože to narazia. No, že to sa stalo presne tejto vláde. No, narazila na všetky záujmy zo všetkých strán. Presne. Ale najhoršie, že na svojich koaličných partnerov. To svedčí o tom, čo som ja hovoril, že keď ja som tam bol, a tých pánov ja nejak ako nechcem glorifikovať, to by som si nedovolil, však všetci máme a vieme, dobre, všaké chyby a tak ďalej. Ale proste tam to nejakým spôsobom fungovalo a ten štát fungoval. Dneska to vidíte, že oni koaličný partner podrazí koaličného partnera. Ešte rozpráva o ňom. A ten na ňo vyťahuje. A ty si tam bol, a ty si bol na dovolenke a prečo a tam. Veď to není normálne. Oni to robia kvôli tomu, lebo si naivne zmyslia, že tým si ja zvýšim popularitu. Keď ja budem nadávať na môjho koaličného partnera, ja budem ten svätý a to bude ten vagabund. A vôbec to nefunguje. Im sa to zdá demokratické. Im sa to zdá demokratické. Že toto je demokracie, keď ja ohovorím toho, s kým som sa podpísal, že budeme za spoločnou vecou a pôjdeme proste do toho cieľa, ktorý sme si určili. A u nich je demokratické, že ja ťa začnem ničiť uprostred cesty. A ty si myslíš, že zatvorenými dverami vtedy, keď som ja bol, že neboli takéto vášnivé rozhodovky, výkriky a takže to nebolo? Vyšli von. A dohodli sme sa, urobili a tak ďalej, keď ten zad môže škrípať zubami, ale proste to platí. A dneska... pochopil aj on, že áno, tak teraz tak... mi to nevyšlo, na budúce mi to možno vyjde v tej koalícii. To je všetko. Ale nebudem kričať, že vy ste zlí, vy moji bratia ste zlí. Ne, lebo musíme preukázať, že my traja sme toto urobili, aj keď ja chcem, nesúhlasím a tak ďalej. A to je už iný level. Ale ty to, keď zabudeš, vieš, čo je najhoršie na tých voľbách, čo ja tých našich voličov, aj seba, ľutujem. Že my si vždycky vyberáme menšie zlo. To je hrozné, presne. To je veľká katastrofa. A nakoniec, čo sa ukáže, že menšie zlo je 100-krát horšie ako to iné. Posledné voľby sa pozri.